Stimulovaná odpoveď. Staneme sa svedkami jednoduchého reflexu, automatickej reakcie. Nejde tu o žiadne myslenie. Človek sa dotkne niečoho horúceho a ako odpoveď okamžite ruku odtiahne. Pohyb je výsledkom rýchleho automatického sledu signálov, ktoré sú prenášané nervami. Táto sliepka sa snaží ochladiť odparovaním vody zo zobáka. Tiež sa snaží regulovať vysoké teploty vzduchu reflexným úkonom. Nie je tam žiadne myslenie, takže reakcia je taktiež automatická, reflexná. Akými jednoduchými sa tieto reflexy javia? V skutočnosti je do procesu zapojených až 5 dôležitých krokov. Prvým je existencia podnetu, ktorý nazývame spúšťací. V našom prípade je týmto podnetom teplo. Druhým je jeho zistenie špecializovanými časťami nervového systému, receptormi. Tretím krokom je koordinácia. Vo chvíli, keď sa tento proces začína, vstupujú informácie získané receptormi do miechy prostredníctvom senzorických nervov. Senzorické a motorické nervové vlákna sú prepojené jedinou nervovou bunkou, ktorá koordinuje a pripravuje výstupný signál. Ten sa motorickým nervom prenáša do svalov. Pri štvrtom kroku, ktorý sa nazýva efektorový, sa pripravuje reakcia na práve zistený podnet. Táto reakcia je potom piatým a záverečným krokom reťazca. Ľudia sú prirodzene schopní reagovať komplexnejším a zložitejším spôsobom na podnety, ako iba reflexnými úkonmi. Aj táto žena zistuje, že vonkajšie prostredie má príliš vysokú teplotu. Ona sa však naučila z vlastných skúseností, ako miestnosť ochladiť. Využívajúc získané informácie, demonstruje naučenú reakciu, nie reflex. Vedci obvykle definujú učenie ako zmenu v správaní, ktorá je výsledkom skúseností z podobných situácií. Naučená reakcia prebieha rovnakými krokmi ako reflex. Začína podnetom a receptormi a končí výkonným orgánom a reakciou. Koordinačný proces je však oveľa zložitejší, a teda aj reakcia býva u ľudí individuálna. V prípade všetkých naučených reakcií a niektorých zložitejších reflexov musí byť prichádzajúci signál odovzdaný do mozgu na ďalšie spracovanie. Existujú tu doslova milióny ciest, po ktorých sa môže toto odovzdanie uskutočniť. Pozrime si tu potenciálne najjednoduchšiu cestu v prípade naučenej reakcie. Začníme v centre výmeny, kde sa odosiela signál myslenia do oblasti rozhodovania. Bolo prijaté rozhodnutie. Generovaný výstupný signál prechádza centrom motorického riadenia, smeruje dole po mieche a spája sa s motorickými nervovými vláknami a výkonným orgánom tak, ako v predchádzajúcom prípade. Človeka ale čosi primelo generovať naučenú reakciu, ktorú sme práve videli. Sliepky však majú iba vtáčie mozgy. Tieto sa nedokážu učiť alebo myslieť. Alebo dokážu? Tu vidíme ďalšiu sliepku, ktorá rieši problém príliš veľkej vonkajšej teploty. Je reakcia tohto vtáka na vonkajší podnet reflexívnou alebo naučenou reakciou? V priebehu experimentu zameraného na správanie bola sliepka naučená, aby zobala do vypínača a vypla kúrenie, keď bude cítiť prílišné teplo. Tento proces zahŕňa učenie sa zo skúseností a využitie veľmi zložitých častí mozgu, takže to nie je reflex. Zvieratá sú schopné rovnako ako ľudia využívať svoj mozog a reagovať uvažujúcim spôsobom na podnety vo svojom okolí. Ak pochopíme, čo sa odohráva v priebehu reakčného reťazca na podnety, dokážeme odhaliť veľa z toho, čo potrebujeme vedieť o ich myslení. V súčasnosti žije väčšina hospodárskych zvierat v prostredí, ktoré je striktne určované a kontrolované človekom. Ich predkovia však žili aktívnym a komplexným životom v prírodných podmienkach, v ktorých učenie bolo základným predpokladom prežitia. Mnohé súčasné systémy intenzívneho chovu ponechávajú zvieratám veľmi málo priestoru k inej činnosti okrem jedla a spánku. Pred 50 rokmi, kedy boli prvýkrát uvádzané do chovateľskej praxe, si nikto neuvedomoval rozsah procesu učenia zvierat a ich inteligencie. Zostali sme preto neinformovaní o miere úzkosti a stresu, ktoré môžu tieto systémy vyvolávať. Ako sa teda vedci môžu dozvedieť o tom, akým spôsobom zviera uvažuje alebo čo v skutočnosti potrebuje k spokojnému životu? Na základe štúdií reakcií zvierat na rôzne podnety a vďaka poznaniu koordinačných procesov v mozgu už dnes vedci vedia, že hospodárske zvieratá sa dokážu pozoruhodným spôsobom učiť, pamätať si, usudzovať a predvídať, čo sa môže stať. Ešte stále ste presvedčení, že to sú iba obyčajné nemé tvory? Pokračujme teda tak, ako postupovali vedci a opýtajme sa zvierat, čo si myslia a ako myslia.
Stimuli. Už sme videli, ako môže vysoká teplota spustiť určitú reakciu. Tieto zvieratá reagujú na jeden z najobvyklejších podnetov na svete. Na svetlo. Pri prvých lúčoch slnka sa sliepky vo voľnom výbehu vyváľajú v prašnom kúpeli. Zvieratá reagujú na svetlo tým, že sa začnú upravovať, pásť sa, skúmať okolie, družiť sa, hrať sa, pokiaľ žijú v prostredí, v ktorom sú im tieto prejavy umožnené. Svetlo podnecuje sliepku k tomu, aby znášala vajcia. V súčasnosti je týmto svetlom najčastejšie tlmené umelé svetlo. Výrobcovia využívajú tento podnet k maximalizácii zisku. Udržovaním svetla neprirodzene dlhú dobu až 17 hodín denne stimulujú nosnice k tomu, aby znášali viac vajec. Reakcia na podnety začína už v prvých chvíľach života zvieraťa. Niektoré z týchto prasiatok sa narodili ani nie pred hodinou. Napriek tomu už reagujú na podnety zvonku, ktoré ich privedú k vemenu ich matky a k cicaniu mlieka. Pozrime sa, ako odborníci primeli čerstvo narodené prasiatka k vyjadreniu, ktoré podnety vnímajú a ktoré nie. Toto je umelé vemienko. Vyvoláva pocit podobnosti s vemienkom prasnice a je naplnené teplou vodou, ktorá má navodiť podobnú teplotu ako telo prasnice. Ako vidíte, toto čerstvo narodené prasiatko reaguje, ako by to bolo vemienko. Čuchá okolo a pokúša sa nájsť struk. Opakované pokusy ako tento ukazujú, že v ranom štádiu reagujú prasiatka najmä na teplotné a dotykové podnety a takmer vôbec nereagujú na ostatné podnety. Avšak toto druhé prasiatko sa už nedá oklamať. Je totiž vo veku 2 hodín po narodení a je ďaleko rafinovanejšie. V tomto veku začínajú ciciaky zisťovať a reagovať na ďalšie podnety, pravdepodobne aj na podnety pachové a farebné. Toto prasiatko nechce mať nič spoločného s vemienkom, ktoré páchne nesprávnym spôsobom a ktoré je čierne. Toto prasiatko sa učí rýchlo. Rovnako ako my, aj zvieratá reagujú na konštantnú zmenu prebiehajúcu vnútri tela, na vnútorné podnety. Napríklad senzory, snímače v mozgu, merajú riedenie krvi a podnecujú mozog k vyvolávaniu pocitu smedu. Hormonálne zmeny prebiehajúce v tele zvieraťa, jeho vnútornom prostredí, budú zase vyvolávať reakcie podieľajúce sa na reprodukcii. Vedci zistili, že zvieratá sú aj v systémoch ako tento naďalej ovládané mnohými podnetmi vedúcimi ku komplexným prejavom správania, ktoré im pomáhajú prežiť vo voľnej prírode. Výskumy odhalili časté, ale márne pokusy nosníc chovaných v klietkach zahniezdiť sa, vyhrabávať si potravu, šuchoriť si perie, kúpať sa v prachu a mávať krídlami. A to aj napriek nedostatku vhodného materiálu a priestoru, kde by tieto aktivity boli možné. Ak vypustíme tieto nosnice do vonkajšieho prostredia, budeme môcť pozorovať, ako budú reagovať na podnety, s ktorými sa predtým nikdy nestretli. Najskôr treba pozorovať, ako budú tieto podnety objavovať. To nás privádza k nasledujúcemu kroku reakčného reťazca, k receptorom. Receptory. Rovnako ako my, aj zvieratá majú na videnie oči, na počúvanie uši, na zisťovanie pachov čuchové ústrojenstvo a senzorické nervy, prostredníctvom ktorých rozoznávajú pachy. Neočakávajte však, že tieto nosnice skúmajúce nové prostredie vidia rovnakým spôsobom ako my. Zrak vtákov je ďaleko silnejší ako náš. Vidia malé a vzdialené veci, ktoré ľudské oko nie je schopné rozoznať. Pretože ich oči sú umiestnené po stranách hlavy, majú širší panoramatický záber toho, čo sa okolo nich deje. Preto sa pri hodnotení a poznávaní sveta vonkajších podnetov, v ktorom sa náhle objavili, spoliehajú hlavne na svoj vysokoúčinný zrak. Zmyslové orgány alebo receptory rôznych zvierat sa od ľudských a od zmyslových orgánov iných živočíšnych druhov líšia účinnosťou a kapacitou. Niektoré ich zmysly sú silnejšie, niektoré slabšie. Tieto prasatá nám ukazujú, na ktorom výkonnom receptore závisia do značnej miery pri skúmaní vonkajšieho prostredia. Uhádli ste. Je to nos. Rypák. Sit. Good girl. Zatiaľ, čo my máme možnosť nechať oči blúdiť dookola, keď pozorujeme, pozrite sa, akým spôsobom táto prasnica používa svoj čuchový receptor, aby doslova povedané videla, teda aby rypákom sledovala, čo sa okolo deje. Ako môžete vidieť, prasatá sa dokážu rýchle naučiť triky domáceho psa. Rovnako ako psi, aj oni majú doslova stonásobne vyššiu schopnosť ako my zisťovať a rozlišovať pachy.
Preto sa prasatá niekedy využívajú na miesto psov k odhaľovaniu nezákonného obchodu s drogami. Keď ukryjeme cereálie medzi kamienky a oboje dáme na miesto, kde prasa nemôže dobre vidieť, budeme sa môcť presvedčiť o vynikajúcich čuchových schopnostiach prasaťa. Tým, čo robí, nám tiež niečo prezrádza o svojom ďalšom vysokoúčinnom zmyslovom orgáne. Tkanivo okolo rypáka je mimoriadne citlivé. Je citlivejšie ako tkanivo na prstoch človeka. Poskytuje mu ten najjemnejší a najbystrejší hmat. Vďaka tejto schopnosti nemá prasa žiaden problém vyhľadať obilie medzi kameňmi. Vysokoúčinné čuchové orgány pomáhajú prasatám aj pri vnímaní podnetov, ktoré môžu signalizovať nebezpečenstvo, čo zvyšuje ich šance na prežitie vo voľnej prírode. Tieto prasatá prichádzajú na bitúnok. Bežný hluk porážacej linky spôsobil, že sa predchádzajúce zviera pomočilo. Napriek tomu, že teraz je všade ticho a bitúnok nie je v prevádzke, tieto prasatá sú schopné ucítiť v moči svojich predchodkýň látky označujúce nebezpečenstvo. Preto teraz váhajú a sú vystrašené. Pre ovcu sú zvlášť dokonalými receptormi uši. Už ste iste počuli o únosoch detí. Teraz uvidíte únos jahňaťa a bahnica vám ukáže, ako využíva svoje uši k nájdeniu a identifikácii svojho vlastného jahňaťa medzi mnohými ďalšími. Keď sú bahnice načas odlákané pastvou, odoberie farmár jedno z jahňat. Schová ho do pripraveného úkrytu. Totožnosť matky je zrejmá okamžite. Rozhliada sa dookola a začína volať. Objavujú sa ďalšie bahnice, ktoré tiež reagujú na prejavy obáv. O ovciach je známe, že si často vytvárajú úzke pospolitosti s inými ovcami v rámci stáda. Matka zvažuje možnosť, že sa jahňa zatúlalo na susedné pole. Všimnite si, ako pri svojom hľadaní využíva zrakové, čuchové i sluchové receptory. Jahňa je iba niekoľko dní staré a ešte nechápe, že by malo zabečať. Aj keď v rôznych pokusoch bolo v rôznych skrýšach ukrytých niekoľko jahňat, výskum potvrdil, že všetky ich matky dokázali nájsť rovnako rýchlo svojich potomkov iba podľa hlasu. Jahňa je oslobodené a obaja, ovca a jahňa, sú zase spolu. Všimnite si, ako matka využíva svoje čuchové zmysly, aby sa ubezpečila, áno, je to skutočne jej vlastné jahňa. Jar je už v plnej sile a počasie je pre naše riedko operené sliepky z klietkového chovu vhodné na to, aby vykročili do nového svetla farieb. Tieto sliepky, ktoré sa vyliahli a boli vychovávané v halách, nevideli nikdy zelenú farbu. Napriek tomu majú ich oči schopnosť rozoznávať ďaleko širšie spektrum farieb ako ľudský zrak. Vtáky majú najkomplexnejšie farebné videnie zo všetkých zvierat žijúcich na Zemi. Nikto presne nevie, ako sa farby javia z ich vtáčieho pohľadu. Môžu sa javiť úplne ináč ako nám, približne asi takýmto spôsobom. To, čo vidíme my, nie je to isté, čo vidia oni. Ich citlivosť na ultrafialové svetlo im umožňuje odhaľovať vzory na okvetných lístkoch, ktoré oni vnímajú, ale ktoré nie sú rozpoznateľné našimi oveľa menej výkonnými zrakovými orgánmi. Pobyt v klietke sliepkam neumožňoval pohyb nevyhnutný pre zachovanie sily svalov a kostí. Ale telesná koordinácia našich sliepok sa už značne zlepšila v porovnaní s ich prvými pokusmi o rovnováhu. V rámci ďalšieho kroku reakčného reťazca budeme sledovať, akým spôsobom sliepky a ostatné zvieratá mentálne koordinujú a hodnotia podnety, ktoré zistili. Koordinácia. Telatá a tento vedec demonštrujú najjednoduchšiu formu učenia nazývanú habituácia. Pozrite sa, ako prudko reagujú na potenciálnu hrozbu, keď je dážnik otvorený prvýkrát. Mimochodom, ide o techniku, ktorá sa používa pri výcviku policajných koní určených na zatlačovanie davu. Keď je ale dážnik otváraný znovu a znovu, reagujú telatá stále menej výrazne. Ukazujú nám, že sa už poučili o tom, že tento podnet nespôsobuje nič, čoho by sa bolo potrebné obávať, ale ani nie je pre ne žiadnym prínosom.
Zvieratá dokážu tiež predvídať, čo sa v zápätí stane, a to vďaka využitiu určitej formy asociatívneho učenia, nazývanej klasické podmieňovanie. Učia sa spájať podnet s určitou reakciou. Ovce sa pasú vedľa vidieckej komunikácie, ale všetky prechádzajúce autá jednoducho ignorujú. Vďaka habituácii sa naučili neplýtvať energiou reagovaním na niečo, čo pre ne nemá žiaden význam. Sledujme však, čo sa udeje, keď sa objaví auto, ktoré je pre ne dôležité. Farmárovo terénne auto, v ktorom im každý deň prináša krmivo. Ovce ho okamžite spoznávajú. Dokážu rozlíšiť jeho vzhľad a zvuk jeho motora od ostatných aut. Reagujú na tento podnet primeraným spôsobom, pretože sa už naučili spájať si príchod tohto terénneho auta s potravou. Cestou klasického podmieňovania sa tieto zvieratá naučili spájať si činnosť farmára s jej konkrétnym výsledkom. Keď je výsledok akcie vítaný, zviera sa naučí túto akciu opakovať a stáva sa v nej stále schopnejšie. Prostredníctvom pokusnej metódy postupného približovania dokážu zvieratá, že nad udalosťami majú aj určitú kontrolu. Po vypustení z klietky sa naše staré kamarátky, nosnice z klietkového chovu, učili prebehnúť prekážkovú dráhu, ktorá reprezentuje celý rozsah týchto naučených reakcií. Každá sliepka musí klovnúť do kľúča, aby sa otvorila západka, pretiahnuť sa úzkým priestorom, prebalansovať cez tenkú paličku, klovnúť zobákom trikrát do oka drôtenej slučky, aby tak inštruovala počítač k otvoreniu dvierok, zahnúť správnym smerom na križovatke tvaru T. Preskočiť cez vodu, aby sa dostala do škatule, kde si môže založiť hniezdo a znášať doň vajcia. To všetko je schopná naučiť sa. Schopnosť učiť sa metódou postupného približovania sa teraz vhodným spôsobom využíva pri niektorých systémoch chovu zvierat, ktoré sú priaznivo hodnotené z pohľadu starostlivosti o zvieratá. Tieto prasnice sú ustajnené v skupine. Všetky naše bežné hospodárske zvieratá sa vyvinuli z druhov zvierat so sklonom k vytváraniu skupín a združovaniu sa. Každá prasnica má nasadený elektronický obojok. Ten zabezpečuje, že denne dostane presne určené množstvo potravy a nebude skrmovať potravu určenú pre ďalšie spoločne ustajnené jedince. Systém funguje, pretože prasnice sa naučili rýchlo ovládať počítačom riadenú krmnú stanicu. Ako vidíte, zvieratá sa naučili, kam majú ísť a čo majú robiť. Ak majú príležitosť, naučia sa dokonca prekabátiť aj dávkovací počítač na krmivo. Prasnice, ktorým sa podarilo nájsť na zemi pohodený obojok, ho prinášali k zariadeniu na výdaj krmiva, aby si dali novú dávku. Boli sme svedkami, že zvieratá sa naučili spájať si podnety s udalosťami, ktoré na ne bezprostredne vplývajú. Nie všetky typy učenia sú však vysvetliteľné týmito väzbami. Tieto jahňatá absolvujú učenie pozorovaním, pri ktorom sa jedno zviera učí skúsenostiam druhého. Pozrite sa, ako ešte neodstavené jahňa skúma koncentrované krmivo svojej matky. O niečo neskôr začne prijímať tento druh krmiva len kvôli tomu, že si vybaví tento ranný obraz. Austrálski chovatelia oviec, ktorí transportujú ovce na dlhé cesty na bitúnok, zistili, že tie jahňatá, ktoré nemajú túto skúsenosť, radšej hladujú na smrť, ako by mali prijímať koncentrované krmivo. Mentálna schopnosť potrebná pre tento druh učenia sa pozorovaním je ďaleko zložitejšia ako učenie, ktoré predstavuje pre zviera odmenu alebo zisk. Tieto nosnice sa rovnako ako vy pozerajú na video a čoskoro vám ukážu, že aj oni sú schopné učiť sa z neho. Sliepka, ktorú pozorujú na videu, zobe potravu z červenej misky. Pozrime sa, čo sa teda stane, ak im ponúkneme podobné misky. Niektoré sú červené a niektoré žlté. Prvá sliepka ide okamžite k červenej. Druhá pozrie na žltú, vybaví si, čo sa naučila z videa a tiež začne zobať z červenej. Výskum ukázal, že vtáky opakovane využívajú svoj mozog k uskutočneniu správnej voľby. Efektory a odpovede. Výkonnosť mozgu nie je prirodzene nič bez sily svalov potrebnej k pretransformovaniu myšlienky na akciu. Svaly sú výkonné orgány, ktoré pridávajú viditeľnú reakciu na koniec reťazca udalostí, na začiatku ktorého bol podnet.
Táto krava cíti obťažujúce muchy a rozhodne sa konať primeraným spôsobom, švihnutím chvosta. Avšak v reakcii na ďaleko vážnejšie hrozby ovplyvňujú pohyb aj vnútorné orgány, ktoré pripravujú telo na boj alebo útek. Tie často produkujú vnútorné reakcie, ktoré nie sú viditeľné. U telaťa s pripevneným monitorom pre snímanie činnosti srdca môžeme počuť vnútorné reakcie zvieraťa na konkrétny poplašný signál – príchod psa. Počúvajte zrýchlený tep srdca, ktoré pumpuje krv potrebnú k zvýšenej činnosti svalov. Súčasne vysiela druhý vnútorný výkonný orgán nad oblička do obehu vlnu prirodzených chemických stimulantov. Spolu dokážu účinne podnietiť schopnosť telaťa reagovať na stres rýchlo a efektívne. Vnútorné reakcie na dlhotrvajúci konštantný a neustávajúci stres ale môžu ohroziť zdravie každého organizmu. V chovných systémoch, ako je tento, kde sa vyrába bravčové mäso a slanina, nemajú prasiatka k dispozícii žiadnu slamu, predmety alebo podnety, na ktoré by mohli reagovať. Žijú a spia na tvrdých kovových alebo betónových podlahách ohraničených stenami z rovnakého materiálu. Na takéto prostredie reagujú tým, že sa navzájom hryzú a bojujú medzi sebou, pretože nemajú nič, čo by mohli skúmať alebo čím by sa mohli zaoberať. Pre tieto malé prasiatka je však každý deň tvrdou skúškou. Najslabšie zvieratá trpia najviac a chronický stres často vedie k tráviacim problémom a spomalenému rastu. Tieto prasiatka sú z rovnakého vrhu, ale sú chované vo voľnom výbehu. Sú chované v prostredí, v ktorom majú k dispozícii priestor na hranie a poskytujúcom dostatok podnetov, na ktoré môžu reagovať. Pozrime sa, aký rozdiel to vyvolá v ich správaní. Dokonca i najmenšie prasiatko z vrhu, ktoré bolo pri narodení iba z polovice také veľké ako jeho súrodenci, sa hrá a prospieva. Výskum potvrdzuje, že vnútorné reakcie na hrubé zaobchádzanie so zvieratami zo strany ľudí môže mať za následok znižovanie prírastkov zvieraťa. Avšak s týmito prasiatkami nebolo zle zaobchádzané. Reakcie zvieraťa na človeka sú ovplyvňované aj prostredím, ktoré má zviera k dispozícii, a tým, do akej miery toto prostredie uspokojuje jeho potreby. S týmito prasiatkami bolo zaobchádzané rovnako, ale naviac mali k dispozícii tieto hračky. Vidíte ten markantný rozdiel v ich správaní? Ich priateľské reakcie a neprítomnosť strachu sú iba dôsledkom skutočnosti, že im na rozdiel od ostatných prasiatok boli poskytnuté pomôcky na uspokojenie ich silnej potreby skúmať nové podnety. V chovných systémoch, kde sú prasatá uväznené bez akýchkoľvek vonkajších podnetov, reagujú abnormálnymi prejavmi správania, ktoré nazývame stereotypy. Všimnite si, ako táto prasnica opakovane obhrýza tyč. Iným typickým stereotypným správaním je kývanie hlavy zo strany na stranu. V niektorých prípadoch môžu také reakcie naznačovať, že zvieratá sa sťahujú do svojho vlastného sveta, v ktorom si menej uvedomujú svoje nepriateľné prostredie, z ktorého nemôžu uniknúť. Táto nosnica, ktorá bola vypustená zo svojej celoroštovanej klietky, sa teraz ponáhľa na hniezdo. Luxus, ktorý predtým nikdy nepoznala. Ale v skutočnosti to nie je luxus, je to jej potreba. Zvieratá nám dokážu povedať, čo naozaj potrebujú. Ukazujú nám, že sú pre naplnenie svojich potrieb pripravené sa aj namáhať. Vedci teraz dokazujú, že hniezda by mali byť vybudované pri všetkých typoch chovných zariadení pre nosnice. Rovnako aj klietky pre chov nosníc by mali byť zmenené. Táto nosnica dostala dokončené hniezdo, ktoré bolo dostatočne predpripravené niektorou z jej družiek. Prečo je teda taká zanepráznená zbieraním slamy a prebudovávaním hniezda?
Pretože, ako ukazuje prieskum, vnútorné podnety navodzujú u zvierat potrebu aktívne sa podieľať na zabezpečení vlastných potrieb. Ak majú možnosť voľby medzi ľahko dostupnou potravou a príležitosťou hľadať a vyhrabávať si potravu, volia zvieratá často druhú možnosť. Tým, že nám ukázali, ako reagujú na podnety, nás zvieratá presvedčili, že nie sú iba obyčajnými automatmi, tvormi podobnými strojom a bez inteligencie. Preukázali nám pozoruhodnú funkčnosť svojich receptorov, prostredníctvom ktorých získavajú podnety z vonkajšieho prostredia. Napriek tomu, že niekedy môžu reagovať na jednoduché udalosti rýchlym automatickým reflexom, ukázali nám, že väčšina prejavov ich správania je výsledkom zložitého reťazca udalostí medzi podnetom a reakciou. Tento proces zahŕňa učenie, pamätanie, predvídanie a s najväčšou pravdepodobnosťou aj vedomé rozhodovanie. Na základe pozorovania tohto reťazca udalostí a vďaka využitiu vlastnej inteligencie sme začali objasňovať, čo sa v mysli zvierat deje a čo zvieratá potrebujú na to, aby mohli využívať svoje schopnosti v plnom rozsahu a žiť spokojne vo svete plnom podnetov. Pre Slobodu zvierat vyrobila spoločnosť Maja a štúdio Davaj. Komentár čítal Ivo Gogál.